Vážení páni poslanci, vážení hostia, ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli dnes do Kunsthalle. My sme toto stretnutie zvolali aj za účasti zastupiteľov ministerstva kultúry. Konkrétne bola pozvaná pani Komárová, riaditeľka sekcie umenia, pani Kodoňová, riaditeľka sekcie kultúrneho dedičstva. Bola pozvaná generálna riaditeľka Slovenskej národnej galérie Alexandra Kusa, aj generálna riaditeľka Národného osvetového centra Jana Kresáková. Okrem pani Kodoňovej a pána ministra sa vlastne všetci ostatní ospravedlnili. My sme v Kunsthalle nedávno realizovali výstavu, ktorá sa volala Zrážka galaxií. Teraz sedíme uprostred výstavy, ktorá sa volá Strach neznámeho a zajtra otvárame výstavu Krištofa Kinteru, na ktorú vás aj pozývam, ktorá sa volá Prirodzená nervozita. A ja som si kládol otázku, či sme si týmito titulmi výstav nepriniesli do svojej inštitúcie nejaké nešťastie. Ja vlastne by som veľmi rád poďakoval na úvod tým štyrom osobnostiam, ktoré nám natočili video, konkrétne Rudovi Sikorovi, Michalovi Hvoreckému, ktorý sa ospravedlnil, Kristiánovi Lukičovi a Petrovi Kalmusovi. Máme tu vlastne niekoľkých speakerov, ktorí budú s nami hovoriť krátko. Ja asi skôr, ako začneme, a po tomto privítaní by som rád poprosil, aby ako prvý prehovoril šéf-kurátor Kunsthalle Richard Gregor. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Ja som si pripravil iba taký krátky statement. Napísal som si to, aby som to zbytočne nelovil a nezdržiaval vás. Vážené dámy, vážení páni, vzhľadom na prítomných hostí a vzhľadom na ospravedlnených pozvaných by som hneď na úvod rád položil otázku, čo možno od dnešnej situácie očakávať a aké ciele môžeme touto debatou v takomto zložení dosiahnuť. Najskôr by som povedal fakty. Vyjadrenia ministerstva kultúry a Slovenskej národnej galérie pre dva naše denníky svedčia o tom, že o všetkom je už rozhodnuté. Ide podľa nás nielen o nekoncepčné riešenie odporujúcej existujúcej sieti centier, ako je Hudobné centrum, Literárne centrum, Filmový ústav, Divadelný ústav, aj Slovenské centrum dizajnu. Ide tiež o nečakaný pre nás mocenský prejav, pretože všetko sa odohráva za našimi chrbtami. My dodnes nemáme žiadne písomné stanovisko o našej delimitácii pod Slovenskú národnú galériu. Z dnešného rokovania na ministerstve kultúry sme boli vylúčení. Vedenie Národného osvetového centra sa vyhýba povinnosti dať nám jasné a zreteľné pokyny k tomu, ako pokračovať s prípravou desiatky väčších a menších projektov. Čo teda očakávame? Trochu provokatívne. Podľa mňa profesor Macek očakáva, že sa mesiac fotografie vráti do Domu umenia, na výstavách bude vyberať vstupné, pričom náklady na prenájom priestoru budú symbolické. Naše stanovisko bolo aj rovnaké. Podujete mesiac fotografie, sa tu bude môcť konať vždy, keď sa vopred dohodnú zmluvné podmienky, jasne definujúce spoločný odsúhlasený výstavný projekt, pričom vyvážené práva a povinnosti zmluvných strán, ako aj nadväzné dohody, budú obe strany dodržiavať. My pracovníci SCVU sme zvedaví na stanovisko výtvarnej komunity, pretože vieme, že sme napriek obrovským administratívnym ťažkostiam zriadení pre nás neveľmi kompatibilnou inštitúciou dokázali s malým tímom a okamžitým nasadením za 2 roky rozbehnúť Kunsthalle na úrovni veľkých medzinárodných výstav, rozsiahlej vzdelávacej činnosti, iniciovať výskum, vyviesť Slovenské umenie do zahraničia, organizovať stovky besied a prezentácií mladých slovenských umelcov. Kunsthalle je dnes nespochybniteľnou skutočnosťou a nebude ľahké ju vrátiť do polohy salónu. Po tretie, stále pokračujem v tom, čo očakávame, reprezentácia Slovenskej národnej galérie, ktorá najlepšie na Slovensku vie, že každý solidný projekt sa pripravuje minimálne 3 roky, očakáva po 2 rokoch našej existencie predovšetkým silnejšiu dramaturgiu. Od inštitúcie, ktorá za 2 roky spolupracovala so stovkami výtvarníkov, 50 kurátorov a umenovedcov, desiatkami škôl, tisíckami žiakov, očakáva väčšiu otvorenosť. Samotné vyjadrenie generálnej riaditeľky Alexandry Kusej o tom, že sa jedná o dočasné riešenie, kým sa nezriadi samostatná organizácia,
však v skutočnosti hovoria v prospech zachovania status quo Slovenského centra vizuálnych umení pod Národným osvetovým centrom. Nebudeme predsa jednu organizáciu dvakrát po sebe v krátkom čase delimitovať, meniť štatúty, dodatkovať a meniť stovky zmluv a záväzky pracovné a podobne. Boli sme vo výtvarnej obci zvyknutí na spory typu áno, nie. Áno, bývali odborné a umelecké záujmy a nie býval štát a jeho inštitúcia. Dnes je tu trochu iná situácia. Už po tretí raz, teda v Slovenskom centre vizuálnych umení, zažívame taký určitý prístup o nás bez nás, a to zo strany aj Národnej galérie, aj Ministerstva kultúry. Naše aktivity sú politicky redukované na to, čo je vidno zvonku. Veľké výstavné priestory, zdanlivo veľký rozpočet, významný a štedrý sponzor. Trochu sa obávam, že od tohto a nie od snahy pre urobiť niečo pre súčasné výtvarné umenie sa odvíja ten záujem prichýliť Slovenské centru vizuálnych umení. A trošku dôkazom je, že odborné argumenty v tejto debate zatiaľ nezazneli. Dovolím si tvrdiť, a to je trošku taký ten interný vhľad, že generálna riaditeľka Národnej galérie nevie, čo je vzťah s Národným osvetovým centrom. Nepozná budovu, nepozná jej zložitý technický stav, možno vidí príliš optimisticky získanie veľkých výstavných priestorov a prípadne sponzora. Keďže s nami nekomunikuje, podľa môjho názoru nebude vedieť dojednať zmluvu o užívaní našich týchto priestorov s Národným osvetovým centrom tak, aby to bola spolupráca udržateľná, rozvoja schopná, aby sa pri prvom probléme, napríklad teplota v tejto sále, nevyhrotila do patovej situácie, aké tu zažívame takmer denne už 24 mesiacov. Tak, aby rekonštrukcia, ktorá čoskoro musí nastať, minimálne kvôli klimatizácii a kúreniu, splňala najvyššie parametre pre takúto galériu a bola súčasťou dlhodobej vízie oprav celej veľkej budovy, aby nebola iba kanálom takých diletantských stavebných investícií, ako v prípade posledných zásahov, ktoré spôsobujú 40 stupňovú teplotu v tejto sále, následne klimatizácia musí bežať na plné obrátky a tým pádom je celá prevádzka v tejto budove neskutočne dráha. Na záver len taký bon mot. Pražská národní galérie pod Knižákovým vedením roky zbytočne expandovala, pripájala ďalšie výstavné priestory. Dnes nové vedenie premýšľa, ako počet budov redukovať. Ak takáto obrovská inštitúcia predstavuje problém v českom, teda v vysokokultúrnom prostredí, na Slovensku to bude platiť dvojnásobne. Ďakujem. Minulý týždeň, v útorok, sme sa na rokovaní sekcie ekonomiky na Ministerstve kultúry dozvedeli, že Slovenské centrum vizuálnych umení a Dom umenia Kunsthalle Bratislava budú delimitované do Slovenskej národnej galérie. Tento krok nadväzoval na dlhodobé hľadanie riešenia, ako zabezpečiť činnosť SCVU mimo Národného osvetového centra. Následne som kontaktoval generálnu riaditeľku SNG Alexandru Kusu so žiadosťou o neformálne stretnutie, na ktorom by sme si vyjasnili ďalší postup. Keďže najbližšie stretnutie bolo na MKSR plánované až o týždeň, teda dnes, považoval som za nevyhnutné začať o veciach hovoriť ihneď. Pomenovať zámery, ciele, stratégie, ako aj priority, na ktorých bude potrebné v záujme zachovania kontinuity trvať, pomenovať priestor, kde bude nevyhnutné urobiť kompromisy, aby sme sa vyhli neskorším možným nedorozumeniam a smerovali ku konštruktívnej spolupráci. Dnes musím konštatovať, že sme zneistení a nevieme, ako postupovať ďalej. Sme zneistení odborne, sme zneistení administratívne a sme zneistení personálne. Prejdeme ale k financiám. Mohlo by sa zdať, že osamostatnenie SCVU je predovšetkým problémom finančným. Aj naše doteraz jediné stretnutie na sekcii ekonomiky Ministerstva kultúry nasvedčuje tomu, že sa na delimitáciu SCVU bude nahliadať viac cez ekonomické ako odborné kritériá. Nároky na štátny rozpočet sú veľké a vôľa zakladať nové organizácie je minimálna. To vieme všetci. Celková suma navýšenia aktuálneho rozpočtu SCVU predstavuje pri osamostatnení 323 tisíc eur v prvom a 275 tisíc eur v ďalšom roku. Väčšiu časť tejto sumy, 75 tisíc, predstavuje nájom a úhrady za služby a energie súvisiace s výstavným priestorom Národnému osvetovému centru a 100 tisíc tejto sumy je plánovaných na program, keďže v aktuálnom roku sme na hlavnú výstavnú činnosť, to je dve veľké výstavy, 8 malých výstav a 50 prednášok diskusí, dostali iba 30 800 eur. Môže sa zdať, že sa jedná o vysokú sumu.
V porovnaní s organizáciami zastrešujúcimi iné oblasti súčasného umenia ide stále o sumu najnižšiu. Literárne informačné centrum, to sú údaje z roku 2014, ak sa nemýlim, pani riaditeľka, tak operovalo s rozpočtom 902 tisíc, divadelný inštitút 1 015 000, hudobné centrum 1 169 000. Smutné je, že Slovenské centrum dizajnu, realizujúce ambiciózny projekt Slovenského múzea dizajnu, pracuje s rozpočtom iba o 50 tisíc vyšším ako aktuálne SCVU, teda 352 tisíc eur. Paradoxné je, že prepočty, ktoré sme pripravili spolu s Národným osvetovým centrom a predložili Ministerstvu kultúry, ukazujú, že úplné osamostatnenie je oproti delimitácii pod Slovenskú národnú galériu drahšie o 92 630 a v ďalšom roku už je rozdiel iba 44 830 eur. Ak by sme ale pri tejto delimitácii prišli o generálneho partnera, Tatra Banku, od ktorej dostávame 120 tisíc eur, Slovenská národná galéria spolupracuje s J&T bankou, je výsledok záporný a samotná organizácia by bola pre samostatná organizácia by bola pre štátny rozpočet lacnejšia. Riziko vyplývajúce zo straty generálneho partnera a tak aj významnej časti rozpočtu, ale dosiaľ nikto nebol ochotný posudzovať. Analýza rozpočtu teda hovorí, že alternatíva delimitácie pod inú organizáciu je finančne náročnejšia, a teda štátny rozpočet nevýhodná. Jediná informácia, ktorú sme doteraz dostali od Ministerstva kultúry, je to holá veta, že prechádzame pod SNG, a to k 1.7.2016. Dnešné stretnutie, ktoré sa uskutočnilo na sekcii ekonomiky Ministerstva kultúry o 10. hodine, bolo zrušené, aj keď podľa našej informácií sa uskutočnilo bez nás. Ja by som teraz poprosil členku galerijnej rady Jany Geržovú, keby povedala vlastne jej stanovisko. Dobrý deň. Som členka teda galerijnej rady Kunsthalle a nedávno som sa stretla s vedením Kunsthalle, aby sme zaujali nejaké stanovisko k situácii, ktorá nastala. V tomto okamihu sa nechcem venovať analýze výstavných projektov Kunsthalle, to by bola iná diskusia. Chcem upriamiť pozornosť na to, že teraz ide vlastne o to zachovať typ inštitúcie, o ktorú sme sa snažili niekoľko desaťročí, teda o typ inštitúcie Kunsthalle, ktorá doteraz na Slovensku nemala zastúpenie. Keď Kunsthalle vznikala, bola som zásadne proti tomu, aby sme prijali ako verejnosť ponuku Ministerstva kultúry, že dočasne Kunsthalle vznikne pod hlavičkou Národného osvetového centra a postupne v priebehu roka, dvoch a možno že aj väčšieho horizontu získa právnu subjektivitu. Bola som možno nie prekvapená, ale považovala som mojich kolegov za možno trochu naivných, keď povedali, určite to bude fungovať, pán minister nám dal súhlas, že za rok tú právnu subjektivitu získame. Rok prešiel, blížili sa voľby, pán minister povedal, že nemôže rozhodovať pred voľbami, že po voľbách príde teda s tou diskusiou o možnej právnej subjektivite. Po voľbách sa situácia radikalizuje a je tu absurdný návrh spojiť Kunsthalle s inštitúciou typu Slovenskej národnej galérie. Chcem sa opýtať, ale v čom je problém? Ten elementárny problém sú peniaze. Od začiatku bol problém Kunsthalle presvedčiť ministra kultúry, ale predovšetkým ministra financií, aby vyčlenil peniaze na to, aby vznikla nová inštitúcia. Určite chápeme, že finančná situácia nie je ružová, ale keď sa menila súkromné múzeum Danubiana na štátnu neziskovú organizáciu, vtedy sa tie peniaze našli. Čiže je to veľkým paradoxom. Takže ja by som možno svoj vstup skončila tým, že budem možno apelovať na prítomných pánov poslancov, aby nám pomohli vytvoriť tlak na ministerstvo kultúry, respektíve ministra kultúry, ale predovšetkým na ministra financií, aby sa tie peniaze na to, aby Kunsthalle mohla fungovať ako nezávislá inštitúcia, našli. To je jediné možné riešenie. Ďakujem.
Ďakujem veľmi pekne, Jane Geržovej. Ja by som si dovolil teraz odovzdať slovo pánovi Ladislavovi Snopkovi, ktorý po revolúcii pôsobil ako minister kultúry, okrem iného. Ďakujem za slovo. Ja skôr ako budem mierne spomínať a potom poviem svoj názor, sa chcem slovenskému výtvarnému umeniu, začnem tak pateticky, ospravedlniť, pretože hneď od môjho nástupu do funkcie som zvažoval niekoľko základných zmien a bodov, mnohé som realizoval, ale doslova na tému Kunsthalle, ktorá medzi tie body jej zriadenie patrilo, som sa nechal, ako sa vraví, ukecať, že to budeme riešiť neskôr. Problém totižto je veľmi jednoduchý, na Slovensku zrozumiteľný. Problém je v majetkoch. Priestory, ktoré momentálne využívame na našu diskusiu, sú v prvom rade výstavnými priestormi. Čiže Kunsthalle by mala byť majiteľom Domu umenia, pretože je to v prvom rade výstavný priestor. To ostatné kancelárie, aj bývalé Véčko, alebo dnešné Véčko, neviem, jak to nazvať, sú sprievodné priestory. A takto som to chcel riešiť, lenže to by som musel zrušiť Národné osvetové centrum, čož mi ekonómovia a úradníci povedali ako dôvod, totiž nie je problém založiť Kunsthalle na pôde ministerstva kultúry. Problém je vyžiadať od ministerstva financií súhlas na založenie, lebo štátna organizácia nemôže vzniknúť bez rozhodnutia ministerstva financií. A tam panuje istá predstava, alebo istý predsudok, nám Slovákom veľmi blízky, že kultúra a umenie je nadstavba, na ktorom sa dá najviac šetriť, ale ktoré dokáže najviac míňať. No, je to tak, bohužiaľ. Takže ja som sa snažil riešiť problém, podobne, ako ho od 20, neviem koľko rokov riešil terajší, alebo minulý minister kultúry, že zriadil Kunsthalle ako, poviem v úvodzovkách, oddelenie Národného osvetového centra. To je bohužiaľ nie dobré riešenie. Teraz nehovorím o Národnom osvetovom centre ako o niekom, kto šikanuje a trápi Kunsthalle. Činnosť Národného osvetového centra a činnosť Kunsthalle sú tak diametrálne odlišné, že ak peniaze aj priestory vlastní Národné osvetové centrum, tak úradníci a úradničky, ktoré sa pozerajú na rozpočty Kunsthalle, proste musia dostať zrádnik, aby sa preniesli cez to, že niekto si toto môže dovoliť. Pritom na druhej strane si musíme uvedomiť, že slovenské výtvarné umenie, najmä tá oblasť, ktorú prezentuje súčasné vedenie Kunsthalle, je rovnocenné tomu najlepšiemu svetovému výtvarnému umeniu. Ak sa nám, čítal som nejaké smiešné petície, kde sa vyčítal výstavný plán Kunsthalle a porovnávalo sa kvantitatívne, že koľko by sa bolo urobilo, keby sa, áno, to sa môže výstavu robiť veľa, ale to si uvedomme, že to sú naše domáce slovenské výstavy, ktoré neprejdú ani v tej kategórii, v ktorej ich tu my ctíme za rieku Moravu alebo Dunaj. To, čo sa tu deje, je plnokrvné, súčasné, svetové výtvarné umenie, ktorého osobnosti, ako je Julo Koller, Jana Želipská, Stano Filko, Jožo Jankovič, Rudo Sikora, Peter Bartoš a tak ďalej, sú rovnocenne akceptovanými partnermi. My sme si ich tu nevymysleli. Ich prijalo svetové umenie. A keď sa bavíme o tom, či zachovať alebo nezachovať momentálny štatút Kunsthalle, tak sa bavíme o tom, ako ho zachovať a ako riešiť absolútne osamostatnenie Kunsthalle. A to už potom samozrejme by tu nemal sedieť minister kultúry, ale minister financií, lebo on to má v rukách, to rozhodnutie. Ale myslím, že môžeme apelovať na to, aby sa tak udialo. Hoci viem, že to nebude ľahké. Pred niekoľkými rokmi som ako poradca ministra kultúry Chmela bol pri príprave a realizácii pokusu o Kunsthalle. Už bola nominovaná Kunsthalle, už mala svoju riaditeľku a napriek tomu nezačala fungovať, pretože
administratívne procesy, ktoré fungujú nielen v našej krajine, ale v našej krajine obzvlášť, brzdia akýkoľvek tvorivý rozvoj vedúci k samostatnému rozhodovaniu, ku kvalite a k zodpovednosti. Všetko nahrádzajú akýmsi pofidérnym úradovaním na báze obežníkov a ročných plánov. A to sú dva svety, ktoré sa tu stretávajú. Ďalší problém je generačná výmena. Kunsthalle, tak ako ju poznáme teraz, jej personálne obsadenie, to je nastupujúca mladá generácia. Možno niekomu sa zdajú namyslení, alebo možno sa niekomu zdajú arogantní, to je jedno, ale to, čo robia, robia dobre. Sú to mladí ľudia, perspektívni ľudia a nemajú tie slovenské, nechcem povedať, aké gate, ktorými by len doma sedeli. Pravím to dosť jasne, zrozumiteľne aj preto, že neriešime ten nezmyselný nápad pripojiť Kunsthalle k Slovenskej národnej galérii. Pripojiť Kunsthalle ku čomukoľvek takýmto spôsobom znamená brzdiť jej rozvoj. Možno by sme sa mohli pozrieť, ak funguje Rudolfínum v Prahe, ktoré je pri Českej filharmónii. A možno Peter Nedoma by nám povedal, ako spolu nažíva s filharmóniou. Nenažíva s ňou veľmi, veľmi ľahko a jednoducho. Ale napriek tomu je to špičková Kunsthalle v Čechách. Ale to je filharmónia, ktorá sa zaoberá umením a aj umením abstraktným. Kdežto Národné osvetové centrum ako partner niečoho tak výlučne, dá sa povedať, duchovne abstraktného, no to nie je partner. To sú tí ľudia, ktorí povedia, no nič nerobia, len sa chodia po svete pozerať a míňajú peniaze. Zlé. Čiže keď to zhrniem nazad, tak Kunsthalle a jej budúcnosť je jedine v absolútnom osamostatnení a v zmene vlastníckych vzťahov tohto domu. Tieto priestory musí vlastniť Kunsthalle. Kľudne nech tu je Národné osvetové centrum, literárne centrum, to nie je problém. Ako samostatný nájomcovia cez štátny rozpočet sa to vie vyrovnať, ale tieto priestory sú priestormi pre výtvarné umenie. Takými by sa mali stať. Bohužiaľ, za tie 2,5 roka tých hektických dôb 90-92 sa to nepodarilo presadiť, ale pevne verím, že sa to tomuto mladému týmu podarí a nám sa podarí im držať nielen palce, ale aj pozície. Poprosil by som teraz Jana Budaja, aby nám povedal svoje stanovisko. Tak to ďaleko by som od toho, aby som vám hovoril stanoviska. To tu mal byť teda minister, aby hovoril stanoviska. A myslím, že minister nakoniec by sa odvolal na to ministra financií, tak jak to naznačil pán Snopko. Kľúčové na tom je to myslenie, ten kultúrny postoj. A keby tu sedel, tak ja by som ho chcel presviečať a urobím to takto, hoci tu teda nesedí, že ten kľúčový postoj je, že stále na Slovensku si neuvedomujeme, že sú teda inštitúcie kultúry kamenné a je živé umenie. My sme stále dlhé roky boli celí potešení, že Slováci majú už Slovenskú národnú galériu a budovali sa tie kamenné inštitúcie za federácie a potom niečo aj po novembri 89, ktoré inde vo svete bežali stáročia v okolitých štátoch. No ale medzi tým život nestal a darmo sme sa bavkali s tým, že nám tečie do toho plechového monštra, čo je na nábreží Dunaja a že teda stále budujeme národné tenisové centrum, národné futbalové centrum, národné hokejové centrum, tak ďalej. Čakám, kedy bude národné šachové centrum alebo niečo podobné. Živá kultúra nie je o umrtvených pamiatkách, hoci tie si zaslúhujú rešpekt a zaslúhujú si výstavy a výskum. Živá kultúra, to hovorím teraz aj napríklad o bratislavskej kultúre, je o tom experimentovaní a hľadaní. Nie o platoch, nie natoľko o údržbe budov, nie stavať Národné divadlo 25 rokov, kde sa preliali 10 násobok pôvodnej sumy, nie o takýchto pochybných investičných podujatiach ministerstva kultúry. Živá kultúra je o tom, že naozaj príde niekto z ulice, niekto, koho vôbec nepoznáme, ktorý ešte nemá žiadne veľké slávne meno a on si ho má šancu robiť, on má šancu
má šancu osloviť verejnosť a vytvárajú sa priestory, kde sa aj umelci, ktorí hľadajú, ktorí sú už známi, aj umelci, ktorí hľadajú a ešte nie sú známi, to svoje hľadačstvo ukážu svetu. Kunsthalle, ľutujem, že sme nevymysleli nejaké pekné slovenské slovo na to, ale už sa zdá sa vžilo. Kunsthalle je pre mňa práve týmto priestorom hľadačstva. Ja chcem veriť, že keby tu Marek Maďarič bol, tak by nás ukľudňoval, že by nám hovoril, že to naozaj ide pod tú Národnú galériu dočasne. Skúsme sa chovať tak, že Kunsthalle je a nesmie prestať byť. K tomu patrí tá samostatnosť, o ktorej hovoril Laco Snopko. K tomu patrí poriadne dofinancovanie, aby sa 80-90% peňazí v kultúre nemíňalo na hardware, aby sa konečne nejaké peniaze našli na tvorivosť, na ten software, na tie myšlienky, na tých nových mladých ľudí, na podporu, napríklad aj ľudí zvonku. Sa mi prihodilo, že som bol v Dánsku na pracovnej návšteve ako poslanec, ktorý viedol výbor pre kultúru a médiá. A to, s čím sa mi pochválil dánsky minister kultúry, boli dve veci. Jedna, že on vlastne má iba peniaze kamenných inštitúcií, ktoré sú rozdelené hneď na začiatku roku a že on s tým nemá starosti vlastne, lebo niečo ide na platy Národného divadla, múzea a tak ďalej, opery baletu. To sú proste národné inštitúcie, ktoré musia byť zafinancované a živú kultúru má na starosti druhá inštitúcia, kultúrny fond, ktorého rozpočet je zhruba dvojnásobný, než je na tieto povinné platby. Ten minister naozaj aj býval v takej skromnej drevenej stavbe s vrzgajúcimi schodmi. Bolo to aj, dole mal ten bicykel povestný, ako sa v Škandinávii patrí. Mal tam mosadzný hák, kde bolo napísané, že minister kultúry, on si tam ten bicykel na ten hák tak vešal. Všetko to bolo také fakt skromné. A skutočne tá pani, ktorá viedla ten kultúrny fond tej živej kultúry, tak tá mala nepolitické bordy výtvarníkov, divadelníkov a tak ďalej, ktorí čas od času rozhodovali, ako sa tie peniaze použijú. Politici do toho v žiadnom prípade nehovorili. A tam toto bolo jedno posolstvo, že takto im to funguje. A druhé bolo, že ma pozval na vernisáž dvoch Sloveniek, ktoré boli výtvarníčky, ktoré v tom Dánsku študovali. A keď som videl v tom rozjasanom, mali práve totiž vernisáž v Kopenhagene, tak hneď mi bolo jasné. A oni sa teda predo mnou pochválili, že oni aj Slovenkám zaplatili pobyt, štipendium z toho fondu. A veľmi sa tešia, že už nikdy neodídu, lebo kam by chodili. To mi tvrdila tá pani, šéfka fondu, a keď som sa s nimi rozprával, tak napriek tomu, že mali dobrú náladu a popíjali sme tam, ako to na vernisážach chodí aj tam, tak jak tu, tak bolo mi veru jasné aj z ich partnerov, ktorých tam mali, aj z ich dobrej nálady na tej vernisáži, že zatiaľ v žiadnom prípade o návrate do Bratislavy neuvažovali. Ich mená si žiaľ nepamätám, ale zostala mi spomienka, že Dánske kráľovstvo takto šikovne ponúka stáže a fondy z tohoto kultúrneho fondu nielen svojim kreatívnym mladým ľuďom, ale aj mladým ľuďom z Európy, ktorí sa im zdajú, že obohatia ich kultúrne bohatstvo. Takže verme, že Kunsthalle sa dožije aj takéhoto ponímania kultúry, kde je oveľa dôležitejšie než hardware, oveľa dôležitejšie než kúrenie, platy, úradníci, byrokracia. Je skutočná živá kultúra a ja jej teraz jedného z mála predstaviteľov vidím práve v ľuďoch, ktorí urobili Kunsthalle. Ďakujem vám za to. Ďakujem veľmi pekne pánovi poslancovi Jánovi Budajovi. Rád by som teraz odovzdal slovo ďalšiemu pánovi poslancovi Jozefovi Vyskupičovi, ktorý je zároveň aj členom Komisie Národnej rady pre kultúru a média. Ďakujem. Ja si voľne požičiam slova tu na pána Sikoru, kde končil s tým videom, že Slovenská národná galéria spolu s Kunsthalle trhá uši.
A chcel by som vám povedať, že tu na trhá uši viacero vecí. Prvý moment, potom a ďakujem teda za pozvanie, ktorý mňa zarazil, je, že a skúsme si teda povedať, kde sme, a to je, či sa táto debata naozaj deje ex ante alebo ex post. Lebo mne sa zdá, že aj na základe vašich citácií, dokonca citácií z toho, čo sa na rozhodovaní ministerstva kultúry udialo doteraz, je, že je viac menej rozhodnuté. Čiže sedíme tu možno ex post. Ja si myslím, že táto debata, diskusia mohla otvoriť vôbec vstup do debaty, ak teda sa majú meniť zriadovateľské pôsobnosti, alebo niečo sa má z Kunsthalle dejať, tak presne tento formát, takto sa pobaviť, čo so vzťahom Nocky a Kunsthalle, či prípadne prichádza do úvahy nejaká zriadovateľská pôsobnosť nejakej inštitúcie, ktorá existuje, a ak z toho vypadne, že teda z môjho pohľadu, nedaj Bože, Slovenská národná galéria, no tak poďme sa zamyslieť, kde sú benefity a kde sú malusy. Mne prípadá, že to o nás bez nás, ktoré tu niekto pomenoval, je absolútnou obžalobou mnohých vecí, ktoré aj v tomto procese trhajú uši. A teraz skúsim povedať, že prečo. Bol tu pomenovaný ako keby nevôľa zakladať nové inštitúcie. To predsa nie je pravda. My sme zriaďovali inštitúciu, ktorá sa volala Fond na podporu umenia. Stálo to 640 000 eur minulý rok a bude to stáť 4% z rozpočtu tejto inštitúcie, čiže voľne uvažujme 15 000 000 eur, naďalej. Ideme v programovom vyhlásení vlády zriaďovať ďalšiu inštitúciu, a to je Fond na podporu menšinových kultúr. Čiže nie, nemáme toto zakázané, a prečo sa toto týka Kunsthalle, si môžeme len voľne zadefinovať a môže to byť len o politickej vôli, respektíve nevôli. Podľa mňa Kunsthalle potrebuje jedno normálne, odvážne rozhodnutie, a navyše, keď sa tu tak často skloňuje minister kultúry, ono to nemá ekonomické parametre, lebo ak platí to, čo ste vyčítali, no tak potom minister kultúry, ktorý je kúsok kompetentný a vie, kde môže ušetriť, tak musí rozhodnúť o zriaďovateľskej pôsobnosti Kunsthalle ako samostatnej organizácie, lebo to diktujú čísla. Čiže nie, neexistuje politická objednávka na to, aby sme nezriaďovali nové inštitúcie, hovoril som o dvoch, neexistujú ekonomické parametre na to, aby ste išli pod SNG. Čiže sa teda pýtam, a myslím si, že som v debate teda ex post, a budem, a ja tú debatu ex ante otvorím na výbore, a to 10. je výbor, zatiaľ ten bod tam nie je zaradený, je tam nejaká ten štatistický rolling, ako RTVS-ka pôsobí a podobne. Toto je jedna z vecí, ktoré aj za vašej účasti, aj za účasti ministra kultúry, aj za účasti možno teda už v tomto prípade aj dotknutej inštitúcie Slovenskej národnej galérie, minimálne oddiskutovali s ľuďmi, ktorí sa o kultúru zaujímajú, chcú sa starať minimálne s vami. Je to dokonca normálne, že slušné a čestné, veď sa to dotýka vás, kurátorov, vedenia, dokonca sa to týka Nocky. To som inak nepočul, že akým spôsobom sa priamo vedenie k tomu stavia. Možno, že aj to by bola zaujímavá informácia. A teda otvoriť tú debatu. Ak je to ale v prípade, ako hovoríte vy, a ja mám tiež tie informácie, že je rozhodnuté, tak mám pocit, že sa správame nekultúrne, neslušne, a bude to treba pomenovať úplne na plné ústa. Čiže ani ekonomický parameter nefunguje, ani politická vôľa pri iných inštitúciách, a teda moja základná otázka, a ja na ňu nepoznám odpoveď a budem sa po nej pátrať, je, že kde je prapríčina a kde je pravá príčina toho, prečo vás chcú veľmi umelo, a s mnohými tými argumentami ja súhlasím, veľmi umelo vtlačiť pod veľkú národnú inštitúciu, ktorá predsa v každej jednej kultúrnej entite plní úplne iné ciele a úlohy, ako v každej jednej kultúrnej entite plní Kunsthalle. Veď
sa tu teraz nepresviečajme o tom, predpokladám, že mnohí z nás sú presvedčení, že zúčtovať Kunsthalle a SNG je akože nejaká zásadná idea, ktorá pohne náš kultúrny svet tak dopredu, že to proste nandáme tej Európe a teraz a takto to bude a je to tak dobre, pretože je to malé, je to nepripravené, je to urobené len a preto, aby mi to odpadlo od ruky. A teraz sa pýtam, či na budúce budú rozmýšľať, aká ešte inštitúcia by vás mohla zobrať pod svoju strechu. Veľmi súhlasím s tým, čo hovoril ex-minister kultúry, že treba vyjednať alebo uzavrieť majetkové pomery, treba z mnohých pohľadov vyriešiť veci, ktoré sa týkajú priamo priestoru, zabezpečiť jasné financovanie, aby sa mohol robiť normálny, nadročný, viacročný rámec a podobne. A toto sú nielen veci odvahy, ale zopakujem to opäť, slušnosti. Ja sa teda budem pýtať ministra a naozaj financií, že kde je základný problém, ak to číselne vychádza lepšie. Budem sa pýtať ministra kultúry, čo urobil preto, aby nastal ten moment, ktorý je pre Kunsthalle ten jediný možný a správny, a to je, aby vznikla samostatná organizácia, ktorá tým, že je tam generálny partner alebo sponzor alebo donor, inak k tomu nám chýba aj zákon, aby sme vedeli týchto ľudí pomenovať, tak čo teda nastane? A posledná tá otázka, ktorá zostane otvorená, a keďže ten výbor sa udeje za 6 dní a možno vám ešte nepríde ten papier, že teda zmierte sa s touto situáciou, tak aj toto fórum využívam na to, aby ste prišli. Ja skúsim interpelovať priamo ministra, zavolať aj ľudí z SNG, aj z Nocky. Uvidíme, sme pod hlasovaním väčšiny, či vôbec dovolia túto debatu. Čiže to vieme spraviť ako možno následný vstup do debaty, pretože vás sa nikto nepýtal. Posledná vec, ktorú by som chcel ja povedať, je, že troška ma mrzí to, že a chcem sa od toho čo najviac dištancovať, že teda minister kultúry tu nie je, lebo ja by som bol strašne nerád, aby to chytilo politickú nálepku, pretože možno sa to aj stane, ale dopredu chcem avizovať, že ja som sem šiel s tým, ako vám pomôcť. Zatiaľ ľudia, ktorí reagovali, ako pomôcť Kunsthalle, ako pomôcť tomu nápadu, ako pomôcť udržateľnosti, a budem na tomto poli zbytočná. Nemám absolútne žiadnu ambíciu nejakej zbytočnej politizácie toho, aby na tom získaval niekto body. Možno, že sa nám stane aj po tejto debate, že budete na ministerstvo kultúry prizvaní, a ja by som bol rád, i keď určitú mieru skepsy za 5 rokov, ktorú túto časť spoločenského života, ako je politika, už poznám, takže mi ju dovolte, že asi bude nedobrý scenár a to rozhodnutie naozaj padlo, ale budeme sa na to pýtať. Ďakujeme pekne. Ja by som skôr, než odovzdám slovo pani Zuzane Bartošovej, ktorá bola v minulosti riaditeľkou Slovenskej národnej galérie, tak by som si, keďže tu zazneli tie dve majetkové pripomienky, spomenul na to, čo práve nám spoločne pri nejakej debate v galérii Cypriana Majerníka povedal nebohý Tomáš Strauss, že ako tá budova bola postavená vlastne z fondu výtvarného umenia pre výtvarníkov, že to nebolo postavené ako takáto polifunkčná budova, ale že to malo svoj konkrétny cieľ výstavného priestoru pre dočasné výstavy súčasného umenia. Nakoniec aj to Biennale Danuvius prebehlo v roku 1968 tu. Čiže ten priestor je legendárny kvalitou, nie náhodnou výstavnou činnosťou. Poprosím vás, pani Bartošová. Tak ja už by som asi len opakovala to, čo povedali moji predrečníci. A dá sa teda naozaj s nimi súhlasiť, či už to bolo vlastne o tom nevhodnom spojení, umelom spojení, ktoré by bolo, ak teda, hovorím stále ešte v podmieňovacom spôsobe, ak by Kunsthalle bola pripojená k Slovenskej národnej galérii, či už ide o to, že vlastne to
riešenie je násilné, je umelé. Či už ide o to, že vlastne je to koncentrácia svojím spôsobom aj moci. A to sa v dnešnom pluralitnom svete prestáva nosiť, pretože vieme, že každá inštitúcia, ktorá má vlastné poslanie, najlepšie funguje, keď je samostatná, keď sa nemusí prispôsobovať niečomu, čo je jej cudzie. Myslím, že vlastne aj tam pramení možno impuls k tomuto nešťastnému, dovolím si povedať, rozhodnutiu, že aj toto spojenie s Národným osvetovým centrom, všetci to vieme, bolo umelé. Umelé bolo už len preto, že Národné osvetové centrum, akokoľvek je činorodé a dlhodobo činorodé, vykonáva rutinnú prácu. Oni vlastne organizujú festivály, ktoré sa viac menej opakujú, majú svoje spôsoby, aby to úspešne zvládli, majú svoje kontakty a proste každoročne opakujú to isté. Samozrejme, raz je iné počasie ako inokedy a iné súbory vystúpia, ale to je tak asi všetko. Kdežto Kunsthalle je naozaj nový, ambiciózny projekt, na ktorý sa 10 ročia čakalo a je naozaj smutné, ak jedno umelé riešenie nahradíme iným umelým riešením. Celá táto situácia vlastne signalizuje dlhodobú bezradnosť, intelektuálnu bezradnosť, kombinačnú bezradnosť, administratívnu bezradnosť ministerstva kultúry. A musím povedať, že aj ministerstva financií, pretože ten dôvod nezaložiť ďalšiu inštitúciu, ten tu bol. Vlády sa striedali, ale ten dôvod sa vyťahoval po každý raz. Istotne, ak sa zakladá fond pre celú kultúru, tak je to možno ministrová priorita a to si presadí. Ale niečo tak marginálne ako výstavy súčasného umenia, ešte k tomu nejakí konceptualisti čudní, veď oni ani nemalujú, že áno, ani sa to nedá poriadne pozrieť a chytiť do ruky. No čo tam vlastne oni chcú? A že sú to vlastne mená, ktoré uznal svet. A kde, čo je vlastne naše rodinné striebro, to sú predsa autori, ktorí začali experimentovať v 60. rokoch. Nie sú to starí páni, sme radi, že žijú, lebo podaktori už ani nie sú medzi nami. A konečne na staré kolená sa dočkali toho, že ich bez toho, aby sami seba manažovali, že ich žiadajú, aby vystavovali. Nemyslím na Ruda Sikoru, lebo ten je Benjamin medzi nimi. Že vlastne, že ich vystavujú v zahraničí, že prichádzajú zahraniční kurátori, že Jana Želipská vystavuje v Tate Gallery, kde je v stálej zbierke dielo Juliusa Kollera, že Petra Bartoša vyzve Kunsthalle vo Viedni, aby tam vystavoval a tak ďalej. Takže ja osobne si myslím, že je to bezradnosť. A pokiaľ by teda sme sa mohli zniesť na zem, tak môžeme si pozrieť inštitúcie, ktoré ministerstvo kultúry financuje a môžeme si pripomenúť aj napríklad takú úplne takú tichú, milú inštitúciu, ako je Bibiana, ktorá by kľudne, radostne mohla spolupracovať s Národným osvetovým centrom. Istotne by nemali žiadny problém mentálny, pretože aj to je rutinná práca. Každé 2 roky spravia BIP. No a potom by sa jedna stolička uvoľnila a bez akéhokoľvek ďalšieho, by som povedala, problému by mohla Kunsthalle fungovať sama. Samozrejme, priestorové riešenie je už ďalšia kapitola. Inými slovami, tá slabá kreativita sa prejavuje v takomto nešťastnom nápade. To je nešťastný nápad zlúčiť, teda, alebo podriadiť Kunsthalle Slovenskej národnej galérii. Slovenská národná galéria má vlastný štatút, je to zbierkotvorná inštitúcia a má uchovávať hodnoty minulosti. A aj súčasnosť vníma s istým minimálne 10 až 20 ročným odstupom. Kým Kunsthalle by vlastne mala mať srdce na pulze dňa a mala by sem prinášať to, čo sa v Európe, čo sa vo svete robí. Mala by sa snažiť našich umelcov dostať do kontextu súčasného svetového a európskeho umenia. Mala by sa sieťovať s podobne zmýšľajúcimi ľuďmi, ktorí to s umením myslia dobre proste na celom svete. A to by vlastne mala ukazovať domácemu publiku, pretože ľudia, ktorí pracujú a veľa pracujú a potom cestujú možno na dovolenky, predsa nebudú ešte navyše na svojich dovolenkách sledovať súčasné umenie, ako to robíme my, kurátori a kunzhistorici alebo umelci. Tí by kľudne mohli prísť na tú výstavu tu s deťmi v nedeľu, ako aj snáď už začali chodiť.
Ďakujeme pekne. Napadlo mi teda, že sme nakopírovali určitú víziu našej činnosti na tom pulte s minerálkami, takže kto máte záujem, môžete si to vziať. Máme tu aj bývalého generálneho riaditeľa sekcie kultúrneho dedičstva ministerstva kultúry, ktorý bol v rokoch okolo roku 2005-2006 tiež zastrešoval jeden z osmých projektov prípravy Kunsthalle, na ktorom som sa ja podielal, to bol asi piaty v poradí. Takže poprosím Vlado Červenák, že by si nám tiež... Dobrý večer vám prajem. Tak dovolím si trošku tak, začnem exkurzom do histórie. Predtým, než som bol generálnym riaditeľom Slovenskej, teda ministerstva kultúry, sekcie kultúrneho dedičstva, tak som 7 rokov pôsobil v úzkom vedení Slovenskej národnej galérie ako riaditeľ centra marketingu a komunikácie, čiže veľmi dobre som bol priamo pri tom, keď sa komunikovali veci, keď sa v Národnej galérii diali. Som prekvapený, že tu nie je nikto z súčasných zástupcov Slovenskej národnej galérie. Odkomunikovali a verím, že sa nič nezmenilo na tom postoji, ktorý sme mali v tom čase. A ja si teda dovolím povedať, aký bol to postoj v tom čase. Vnútri v galérii sme stonali, keď sa nám pokúšali dobíjať do galérie súčasní umelci a panoval tam tý taký bonmot, že do Národnej galérie patrí umelec overený hodnot, rozumej 20 rokov mŕtvy. A samozrejme, že tie tlaky, keďže Kunsthalle nebolo, tak že to je čas, keď sa už overia hodnoty 20 rokov. A keďže ten tlak bol obrovský a bol veľký tlak na to, aby žijúci majstri, ktorí často sa dožívali významných životných výročí, proste mali záujem, aby ich dielo, a kurátori Tobôž, a najmä kurátori, aby sa tieto veci vystavovali, tak to bol permanentný tlak na to, aby tam boli proste súčasné výstavy a súčasní umelci vystavovaní. Tým nechcem povedať, že do Národnej galérie nepatria aj živí umelci, aj súčasné umenie. Ale asi pod inou dramaturgiou a inou kuratelou, ako je to tu. A to bol ten dôvod, prečo sme všetci unisono a vtedajšia generálna riaditeľka a ja ako teda riaditeľ pre komunikáciu sme komunikovali, že podporujeme zriadenie Kunsthalle samostatnej inštitúcie, ktorá bude nielen teda výstavným priestorom, ale aj možno širšie funkcie, ktoré tiež Národnú galériu v tom čase veľmi zaťažovali, a to je absencia, a to by som počiarkol, dokumentačnej činnosti toho, čo sa v oblasti vizuálneho umenia na Slovensku deje. A toto je alfa omega, to je to, čo som aj môjmu priateľovi Richardovi, ktorého som v roku 2004 potom pozval na ministerstvo kultúry, keď som sa stal generálnym riaditeľom sekcie, a pozval som ho preto, aby sme spolu spracovali koncept, na základe ktorého vznikne inštitúcia, ktorá nakoniec dnes už je. A vlastne ten koncept pripravoval Richard, ako to bola jeho hlavná úloha. Poviem, na čom to skončilo. Skončilo to po slovensky, typicky, to je také slovenské. Skončilo to na tom, že keďže malo dôjsť k zlúčeniu Centra vizuálnych umení, malo v sebe zahrňať aj vtedajšie centrum pre design, design centrum, a dizajneri sa veľmi báli, že zaniknú, že to ich koniec, bol tam obrovský strach, a celé to skončilo vlastne na tom, že sa nevedeli sme urokovať alebo vyrokovať, kto bude riaditeľom tej inštitúcie. A teda, keďže nebola záruka, že to bude dizajner, tak sa postavili do veľkého odporu. A skončilo to vtedy, keď bývalý premiér, pán Dzurinda, odvolal ministra Tóta, ktorý už potom nestihol tieto veci dotiahnuť, a nech teda odpočíva v pokoji. Ak sa na nás pozerá, je už nebohý, tak by nám odkázal, možno začne pršať o chvíľu, že bol veľmi rozhodnutý tú inštitúciu založiť, považoval to za dobrý nápad, dôveroval ľuďom, ktorí stáli v pozadí. Ja som to priniesol vtedy ako meritornú vec, preto som Richarda pozval na ministerstvo. Nebolo ho jednoduché, poznáte ho, zamestnať ako ministerského úradníka, ale zobral tú výzvu a ten koncept vznikol. Potom, ako pred pár rokmi vznikla to zaujímavé dielko, kde sme sa viacerí vyjadrovali k tomu, prečo Kunsthalle nie je, tak som tam presne pomenoval veci, ak si to niektorí pamätajú, a keď minister kultúry oznámil svoj úmysel túto inštitúciu založiť, tak ja som tam videl presné kroky, to, čo sme mu odporúčali, a vlastne urobil to, čo sme mu radili.
Takže veľmi som sa tešil, že minister kultúry toto pochopil, že to bolo dobré riešenie, že Kunsthalle založiť treba, že to má byť teda predovšetkým aj dokumentačné centrum, že to, čo na vizuálnemu umeniu na Slovensku chýba, a to sme už asi naozaj poslednou krajinou Európskej únie, ktoré nemá komplexne dokumentovanú činnosť v oblasti vizuálneho umenia. Lebo Národná galéria toto síce čiastočne suplovala a supluje, ale len čiastočne. Tu je celá jedna veľká oblasť, ktorá je nepokrytá, kde už nikto nikdy nebude vedieť, čo sa tu vystavovalo, ako vyzerali plagáty, ako vyzerali pozvánky, kto tam boli, kto tam mal prejav, kto tam rozprával, aký kurátor čo tam hovoril. Malé výstavy v malých galériách neexistuje to, tá pamäť je stratená na veky. Nikto už sa k tomu nevráti, keď mi Richard hovorí, že dnes už je internet, nespoliehajme sa na to, lebo ten internet dneska je zajtra, nemusí byť ten server, na ktorom to visí a už to nebude. Čiže to nie je nejaká koncepčná štátotvorná činnosť. Pre mňa toto celé, ako sa to deje, nie je vôbec otázka peňazí. Ospravedlňujem sa, vážená dámy a páni, nie je to otázka peňazí dneska, lebo táto inštitúcia má tie peniaze a ministerstvo kultúry tiež. A to bolo, že tento štát má tie peniaze. Veď keď vidíme, čo sa tu všetko financuje, všelijaké CTčka, ja neviem čo, tak povedať, že nemáme na takúto inštitúciu, je hanba. Pre mňa je to už v tejto chvíli otázka, či vôbec sme štátotvorný národ, či vôbec my môžeme mať štát. Ja si myslím, že ten štát sme si nezaslúžili, ani sme ho nechceli mnohí, ako sa ukazuje, a zrejme ho ani nemáme mať, keď takto sa k tomu staviame. Keď si jednoducho nevieme zdokumentovať vlastné kultúrne dedičstvo. Jednoducho to, čo sa tu deje, deň čo deň. Potom je tu ďalšia otázka, teda ten postoj Národnej galérie. Hovorím, vždy to bol postoj, že tieto funkcie, tieto činnosti Národnú galériu zaťažujú, sú jej na príťaž, zdržiavajú ju v tom, na čo je určená, na čo má štatút, a to aj pani riaditeľka v podstate potvrdila, bývala teda riaditeľka Slovenskej národnej galérie. A na tomto treba postaviť celú tú argumentáciu. Ak to platilo pred 5 rokmi, 10 rokmi, prečo to už neplatí dnes? A prečo zrazu je tu také veľké nadšenie? Ja rozumiem tomu, prečo je to nadšenie. Slovenská národná galéria za 15 rokov nevie presadiť, aby zrekonštruovali jej budovu. Je neustále, ospravedlňujem sa za výraz, medzi chlapmi povieme držaná za gule, aby bola poslušná. Aby konala tak, ako sa od nej očakáva. Je to veľmi poslušná inštitúcia dnes. A to všetci vidíme, len to nepomenujeme. Ja to môžem dneska hovoriť, ja som nezávislý človek. Takže v tejto chvíli pre mňa to nie je otázka financií, to je otázka politická, to, aj keď nechceme, aby to bolo vyzeralo politicky, a nie je k tomu politická vôľa, toto napovedzme, nie je politickej vôli založiť samostatné centrum vizuálnych umení, ktoré je predovšetkým dokumentačným centrom a popri tom umožňuje prezentovať kvalitné, súčasné umenie. Takto to bolo myslené a žiaľ, za tie 2 roky ste nestihli, rozumiem tomu, prečo nie, lebo bolo treba ukázať, že ste životaschopní a všetko ste preto robili a ste to dokázali. Ale v tejto chvíli treba začať sa vrátiť k tomu na začiatok a aj tú dokumentačnú činnosť počiarknúť a venovať sa jej, lebo to vám zachrání krk. Poviem vám, čo sa stalo nedávno. Nie je to tak dávno. Prišiel minister kultúry bývalej vlády, ale je to ten istý, čo je dnes, s nápadom zlúčiť Slovenskú ústrednú hvezdáreň s Národným osvetovým centrom v tom čase. To nie je tak dávno. Poprosili sme pani Magdu Vášariovú, aby prečítala v parlamente vážne argumenty, že doktor T.G. Konkoj Mikloš, ktorý venoval túto inštitúciu štátu, síce ešte monarchii, ale štátu, si dal podmienku, že tá inštitúcia bude vždy centrom pre bádanie a propagáciu astronómie. Tam je záveď. To bol jeden z hlavných argumentov. Druhý argument bol, že sa celým tým cirkusom, ktorý sa plánoval, ušetria 2 účtovníčky. Potom vystúpení pani poslankyne minister jednoducho stiahol tento svoj nápad. A bol po búrke v nočníku. Takže ja si myslím, že treba pokračovať presne týmto spôsobom. Veľmi vážne pomenovať veci. Nie tu politickej vôle, ale nikto ani nečaká, že to budú zakladať a osamostatňovať. Stačí nechať status quo, ako je. To, že niekomu sa personálne nepáči personálne obsadenie súčasného vedenia, to je ďalší problém. Tomu rozumieme, veď tie konflikty, ktoré tu vznikali, boli možno z nedostatočnej skúsenosti pánov, možno z toho, že jednoducho chcú veci robiť koncepčne a nevšimli si medzi tým, že medzi tým nám tu vládne
jedna strana, ktorá má jeden ideologický zámer a chce jedným spôsobom tu presadzovať aj kultúrnu politiku. Takže chlapci, vy so všetkým, čo ste tu teraz prezentovali, názvy výstav provokujete, nesmierne provokujete a toto je odpoveď. Čiže to je politický trest podľa mňa za to, že jednoducho takto veci robíte. A dne, preto je to pre mňa dneska len personálna záležitosť. To posunutie pod galériu je len maska preto, aby sa vymenilo tu vedenie, aby sa tu dosadili ľudia, ktorí budú poslušní, ktorí keď tu niekto príde a povie, že toto tu bude zajtra, tak to urobia a nebudú sa tomu brániť, aby to tu bolo. A jednoducho, že zabudnete na koncepcie, ako to hovoril klasik, vyhrajte voľby a môžete všetko. Takto to ja vidím. Takže a je po voľbách a zvyknite si, to je ten ďalší dodatok. Čiže to je pre mňa demonstrácia politickej moci a jednoducho zaraďte sa a teraz je to takto. Čoho sa táto moc bojí, je verejná mienka. A teraz ja sa chcem opýtať. Sme v tej situácii, že dokážeme sa tak postaviť, aby naša mienka bola vypočutá? Obávam sa, že nie. Dve posledné vlády pracovali na tom, aby kultúrnu obec rozbili, aby ju tak, ako sa kupuje občan cez lístky zadarmo, tak sa kúpila aj časť, a vždy určitá časť kultúrnej verejnosti. Tá je dneska roztrieštená, funguje na finančných, osobných, privátnych záujmoch a záujmových skupinách a jednoducho preto nie je schopná sa postaviť jednotným hlasom a povedať nie, toto nedovolíme, toto sa nestane, lebo to nie je koncepčné. Každý súdny človek, ktorý sa trošku kultúre venoval, vám povie, že toto riešenie je nekoncepčné, je to zlé riešenie. A tým ho treba dať zo stola. Ako nekoncepčné a zlé. Ubližuje Slovenskej národnej galérii, ubližuje Nocke, ubližuje aj vášmu centru. Všetkým. Verejnosť, zdá sa, s tým nie je nadšená a odmieta. Otázka je, koľko ľudí podpíše, že nechceme toto riešenie, koľko novinárov o tom bude ochotných hovoriť, koľko ľudí sa bude pýtať pána ministra, poslancov a tak ďalej, nakoľko z toho aspoň na 3 dokážete urobiť tému. Na 3 dní. Stačí na 3 dní a ste vyhrali. Ak to na druhý deň zapadne a príde iná téma, tak je to rozhodnuté. Toto si myslím. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne za veľa podnetov, na ktoré ešte nebudeme v tejto chvíli mať priestor reagovať. Ďakujem, pán Červenák. Ja prvnež dám priestor umelcom, ktorí sedia kúsok vedľa, tak by som chcel povedať, že my sme pozývali na toto stretnutie aj zástupcov Slovenského centra dizajnu, aj bývalá pani riaditeľka Katarína Hubová, aj aktuálna Mária Ryšková sa ospravedlnili, lebo finalizujú s prípravou Národnej ceny za dizajn, ale chceli sme ich tu mať. Je tu ale medzi nami pani riaditeľka Válová z Literárneho informačného centra, ktorá navyše takisto sídli v tejto budove a ktorá v tej činnosti, ktorú vyvíjajú, je v mnohom tiež pre nás inšpiráciou, tak by som poprosil o stanovisko. Ďakujem. Naozaj takmer nemám čo dodať. Argumenty tu zazneli a naozaj som aj ja presvedčená, že či už spojenie Kunsthalle so Slovenskou národnou galériou, ale aj spojenie s Národným osvetovým centrom je contradictio in terminis a toto spojenie ma udivilo s Národným osvetovým centrom už vo chvíľach vzniku Kunsthalle, pretože to prinieslo nielen logistické, ale aj ideové problémy obidvom inštitúciám. A myslím, že práve tieto problémy, za týmito problémami môžeme možno hľadať odpoveď na tú otázku, že prečo sa teraz deje, čo sa deje, lebo inak si to neviem vysvetliť. V každom prípade je jednoznačne jasné, že Kunsthalle by malo byť nezávislou inštitúciou, to by som rada povedala, ale išla by som ešte možno kúsok ďalej, pretože si myslím, že by malo byť inštitúciou s trochu špeciálnym štatútom, pretože ak sa tak nestane, opäť sa budú tieto problémy logistické aj iné znásobovať. A myslím si, že by teda sa nemalo stať príspevkovou organizáciou, ale možno, že by, keď už sa veci hýbu a začína sa o niečom hovoriť, možno, že by bolo treba tú diskusiu prehlbiť a možno by sa Kunsthalle mohlo usilovať o štatút inštitúcie dlhej ruky,
tak povediac, ktorá je voľnejšie pripojená na financovanie a nemusí podliehať rozličným neflexibilným pravidlám, ktorými sú príspevkové organizácie zviazané. Toto vám vrele odporúčam, že urobte ešte teda toto úsilie a tento pokus, aby sa konečne otázka Kunsthalle vyriešila a nemuselo za každým obhajovať svoje miesto pod slnkom. Ďakujeme veľmi pekne, pani Valová. Ruto Sikora hovoril už na začiatku, ale keďže ho poznáte, tak asi viete, že hovorí dlho, tak sme ho trošku zostrihali, tak sme mu slúbili, že mu ešte dáme slovo, ale aj tak platí, Rudo, že ťa prosím o stručné stanovisko. Ďakujem. Ja si myslím, že by sme tu mali urobiť nejaký aspoň výstup a nejaký text a podpísať to, pretože naozaj tak, ako tu bolo povedané, že keď tu nedáme žiadne stanovisko, keď nepovieme to, čo si myslíme, tak to zanikne. Ja neviem, aký je rozhodnuté. Ak je, prosím? Dám ti. Ja, Václav, na úplnej základnej platformy dvaja nie sme proti sebe. Tu ide úplne o to, čo hovorili. Tu je naozaj ďaleko iné veci sa tu... Ja som rozprával v druhom polovičke, ktoré sa nepremietlo. Som rozprával aj o tom, že kde miznú peniaze. Ja som citoval ministra zdravotníctva, ktorý povedal, odlížime zdravotníctvo 500 miliárd eur. Ale ja viem, povedal, že na druhý deň bude znova možno už 20 miliónov dlh, kde tie peniaze idú. No vieme, eurofondy a tak ďalej, vieme, že sa rozkrada. Rozkrada sa neuveriteľne, ale keď sa má dať peniaze na kultúru, čo môže jeden národ, alebo štát, alebo ja neviem, čo už by som to nazval, čím sa môže pochváliť pred svetom, keď nie je s vlastnou kultúrou, že tu niečo mám, že tu niečo robíme, že tu tvoríme, že máme na to. Nie. Táto ešte... Ja si nepamätám nejaký jednotlivci, ale keď sa pozrie na Polsko, alebo Maďarsko, alebo Rakúsko, alebo aspoň Česko, ktoré je vedľa, ktoré bolo kedysi v jednej republike sme boli. Tu sa ešte nenarodil politik, ktorý by mal genetickú výbavu vo vzťahu ku kultúre. Jednoducho nemajú. A keď toto nie je, preto súhlasím aj s pánom Vyskupičom, aj s pánom Šabrianakom, súhlasím, že toto je, ja som... trošku to podcenil, ale naozaj v tej druhej polovici som potom povedal, že je to asi vyššia hra. A aby tá vyššia hra nebola rozvinutá úplne do absurdity, tak mali by sme urobiť nejaké spoločné vyhlásenie. Krátke, ale jasné. A to je všetko. Ďakujem. Nie som proti tebe. Ďakujem. Ešte Jozef Vankovič, môžeme by som mohol poprosiť. Ešte... Ale ja ešte... Myslím, ako teraz pol druhá hodiny, to nie je diskusia, pol druhá hodiny vlastne obhajoby súčasného stavu si myslím, že malo byť nazvané nie, že pozývame na vás na verejnú diskusiu a pozývame vás na verejnú obhajobu. Myslím, že by bolo presnejšie. A vidím, že tu máte ako počítač. Bolo by možné na ten počítač sa pripojiť na Slovenské centrum vizuálnych umení, aby sme tam videli tú vašu stránku. Máte tam, bol by sa taká dobrá? Vyťukajte Slovenské centrum vizuálnych umení. Poďme ale k veci, prosím, aby sme nestrácali čas. Počkajme, a vaša kolegyňa to určite zvládne a urobí to. Slovenské centrum vizuálnych umení, lebo na to bola diskusia, pozvánka. V podstate chcem dostať tú diskusiu ako z týchto nadoblačných výšin k zemi, k faktom a k tomu, že vlastne teraz nie je rok nula, ale je to 2 roky práce za Richardom Gregorom a Jurajom Čarným a je otázka toho vlastne, ako sa dá tie 2 roky zhodnotiť. Takže... No medzi časom, kým to teda vaša kolegia nájde, ja by som prečítal, kvôli čomu bolo založené Slovenské centrum vizuálnych umení. Proste to nespadlo zo zeme, to je vlastne podstatný, a to nie je, dajte Slovenské centrum vizuálnych umení, ja nechcem KHB, Slovenské centrum vizuálnych umení. To je to taká stránka neexistuje, toto je naša ďalšia stránka. Tak potom, keď stránka neexistuje, tak to je super. Takže vzniklo a založili ako ministerstvo Slovenské centrum vizuálnych umení, kde má prvú úlohu Slovenské centrum vizuálnych umení. Prečítam ju. Systematicky zhromažďuje, spracúva, sprístupňuje odborné informácie z oblasti súčasného vizuálneho umenia v celom žánrovom a druhovom spektre a vytvára z nich centrálnu databázu.
To je prvá úloha. To je to najdôležitejšie, čo mali urobiť. A neurobili to. Nie je to. Uplynú 2 roky odtedy, čo toto bolo napísané, a 2 roky je tam výstup nula. Žiadne sprístupnenie, žiadna databáza. To aby sme boli pri faktoch. Lebo toto bolo jún 2014 a teraz je jún 2016. To je prvá úloha. Druhá úloha, ktorú mali zapísanú a za čo sú platení, tam je 11 zamestnancov. To nie sú dvaja ľudia. 11 zamestnancov, rozpočet 300 000 eur ročne. Druhá úloha. Sústreďuje odbornú literatúru v danej oblasti a sprístupňuje ju verejnosti. Ukážte nám tú vašu knižnicu. Môžete ju nájsť? Ukážte nám ju. Nemáte ju. Druhá úloha, ktorá nie je urobená. Teraz tretia úloha, ktorú má robiť. Má tých úloh 5, 6. Realizuje výstavy a iné prezentačné projekty v oblasti súčasného vizuálneho umenia. To je to, čo je najviditeľnejšie. Hej? To je to, čo za tie 2 roky zrealizovali 4 výstavy, 2 prevzaté, to je Mančuška a súčasné poľské umenie, 2 vlastné. Prvá bol Paradox 90, druhá máme teraz možnosť tu vidieť. To je to, čo je reálne posuditeľné. Oni pripravujú teraz juhoafrické umenie, ktoré sa uvidí, či bude alebo nebude. To je ich 5. projekt. To znamená, že z týchto 4 projektov môžeme posudzovať, akú majú oni kurátorskú stratégiu, akú majú koncepciu. Samozrejme, ich seba prezentácia je tak, že sú to výstavy európskeho formátu. To povedal a citoval ju v SME Richard Gregor. Tak pozerajte o seba, okolo seba tú výstavu, čo máte tú možnosť vidieť. Je to výstava európskeho formátu? Je to výstava, o ktorej sa písalo v Spiegli, v Le Monde, ktorú citoval ako New York Times, ako svoju európsku výstavu? Nič také nie je. To znamená, je to jedna korektná, slušná slovenská výstava. To je celé. To znamená, že tá realita je ďaleko od toho, ako to prezentuje vedenie KHB a Slovenského centra vizuálnych umení v otázke tej kvality toho, čo za tie 2 roky vyprodukovali. To je veľmi praktické. Ďalšie, čo by som akorát zdôraznil, už keď som pri tých výstavách, lebo to dá sa akoby je kľúčové a KHB tu je zľava správa, že ako tu zaznelo tých 10 unisono hlasov, v akej sme strašnej situácie a je to anti-NOC, anti-SNG, anti-Maďarič. Proste je tu, odrazu sme v pozícii ja obeť, ktorú sa snažia, keby to bola žena, znásilniť, keby to bol muž zmlátiť. To nie je pravda. Nikto nelikviduje Centrum vizuálnych umení. Naopak, potom, do akého stavu toto vedenie dostalo, myslím za tie 2 roky, je jediné riešenie, aby sa to dostalo pod Slovenskú národnú galériu. Prečo im tento stav vyhovuje? To oni si sťažujú, že to majú strašné, ale tu nemali žiadnu oponentúru. Keď si vedenie rozhodlo, že bude vystavať Jožko Maličky, tak bude vystavať Jožko Maličky. Keď si vedenie rozhodlo KHB, že by vystavať Jožko Veľký, bude vystavať Jožko Veľký. To bolo úplne ich kompetencii. Do toho v žiadnom prípade nemohla zasadovať rediteľka Nocky, lebo ona vedela, že to je mimo jej kompetenciu. Ona bola schopná povedať, čo bude na východnej, čo bude v rámci amatérskeho filmu, čo bude v amatérskej fotografii. To znamená, odrazu sa dostanú pod prísny dohľad. Odrazu medzi kurátormi Slovenskej národnej galérie, ktorí majú rovnakú kompetenciu ako oni, budú musieť zdôvodňovať, prečo tamto a prečo tamto áno a prečo tamto nie. To znamená, to je jednoducho obava, že prídu do prostredia, kde nie sú ako jednooký kráľom medzi slepými. Budú medzi partnermi. A to znamená, že to, čo sa potom dosiahne, a to pevne verím, potom, keď to prejde po Slovenskú národnú galériu, bude zvýšenie kvality toho, čo sa prezentuje. To je poprvé. Po druhé, za tie 2 roky dokázali, že sú úzko zameraní. To je proste jasné. To dokázali jeden aj druhý tých svojich predchádzajúcich projektov, ako keď Juraj viedol galériu, hej, za tých 20 rokov, myslím, to viedol, bolo jasné, aká je jeho línia. V prípade Richarda to je detto. To znamená, že teraz tu pokračujú v tom, čo robili tam. Lenže to je veľký rozdiel, že tu je 1500 metrov štvorcových a je to pre celé slovenské výtvarné umenie. To je štátna inštitúcia. Toto nie je súkromný podnik Juraja Čarného, to nie je súkromný podnik Richarda Gregora. To znamená, že sa pýtam stále dokola, prečo to má byť na jeden segment slovenského súčasného výtvarného umenia. To znamená, že keď to bude pod Slovenskou národnou galériou, tak je o mnoho väčšia pravdepodobnosť, že sa to rozšíri na celé to spektrum. Lebo si vrajím, prečo by to nemohol vystavovať fotograf? Prečo by to nemohol vystavovať sklár? Prečo nie textilný, súčasný umelec? Prečo? Preto, lebo samozrejme, oni to nikdy preto nerobili, prečo by to robili teraz? To znamená, že v prípade tých výstav si myslím, že tá zmena a to, že prejdú pod slnkom, sa dostanú do prostredia, kam patria. Oni patria medzi kunsthistorikov, oni patria medzi kurátorov. A nech tam dokážu, že to, čo ponúkajú, je naozaj kompatibilné a lepšie ako to, čo ponúka niekoho iný. To je druhé.
Ďalšie, myslím, čo sa im ako veľmi darí, ten štvrtý bod, to je, ako tam sa nedá povedať, že by zlyhali za tie 2 roky, to je veľmi dobré. Realizuje vzdelávacie aktivity pre verejnosť, prednášky, sympózia, workshopy, semináre, konferencie, projekcie, diskusie, rezidenčné pobyty a ďalšie. To myslím, že robia veľmi dobre, že sa im podarilo dosiahnuť to, čo robia iné inštitúcie, či to robí SNG, či to robí Jančar v Galerii mesta Bratislavy, alebo Slovenské národné múzeum, že sa snažia vtiahnuť do toho prostredia umenia alebo výstav mladé publikum, či sú to ZDŠkári alebo gymnazisti, to robia dobre a to robia presne to, čo robia tie inštitúcie, ktoré pracujú tiež v Bratislave. A piatý bod je to, čo by mali urobiť, je zabezpečuje realizáciu vybraných zahraničných podujatí z oblasti súčasného vizuálneho umenia na území Slovenskej republiky. To urobili. Ja teraz hovorím stále samozrejme o týchto dvoch poschodiach, ktoré sú kľúčové, lebo to je najviac. Tých 200 metrov štvorcových dole, to nie je také podstatné. A v týchto dvoch veľkých priestoroch urobili teda za tie 2 roky dve medzinárodné výstavy, a to bol Mančuška a súčasné poľské umenie a tie dve slovenské. A to druhé až tak nesplňa, lebo je tu napísané tej druhej časti toho 5. bodu prezentácia vizuálneho umenia v zahraničí. Ono sa samozrejme v kontexte toho, čo je predtým napísané, myslí prezentácia pomocou výstav. Nie, že vycestuje niekto z Centra slovenského výtvarných umení a je vo Viedni, alebo je, ja neviem, v Mníchove a urobí tam prednášku o slovenskom výtvarnom umení. Je to o tom, že sa majú vyvážať slovenskí výtvarníci a majú sa pomocou centra ich výstavy prezentovať, dajme tomu, nemusí to byť na západ, môže to byť v Budapešti aj vo Varšave, a to sa zatiaľ nepodarilo. A ďalší šiestý bod, posledný toho, čo má spĺňať Slovenské centrum vizuálnych umení, je zabezpečuje šírenie informácií o slovenskom vizuálnom umení a jeho propagáciu na území Slovenskej republiky a v zahraničí. To je tiež, myslím, bod, ktorý spĺňajú a ktorý sa im darí naplniť, s tým nie je o čom pochybovať. Takže aby som to zhrnul. Myslím si, že teraz naozaj, ako v roku 2014 nebol rok nula. V roku 2014 nebol rok nula slovenského výtvarného umenia. Tak, ako tu vystavuje Červka, teraz vystavovali v 2013 v Dome umenia. Tak, ako vystavovali iní v tom 2000, v paradoxe vystavovali aj predtým v Dome umenia. To znamená, že nebol to rok nula, sa v tom pokračovalo, čo sa robilo predtým. A teraz tiež nie je rok nula a zánik Kunzale. Kunzale nezaniká. Kunzale prechádza do prostredia, kam o mnoho organickejšie patrí, ako v rámci Národného svetového centra. Ona bude v tom prostredí, kde bude mať partnerov na diskusie. Ona bude v tom prostredí, kde bude fungovať o mnoho lepšie, nie odborne, ale aj administratívne a nepochybne možno aj finančne. To znamená, že je to chvála Bohu, že sa niekto odhodlal to urobiť. Chvála Bohu. A to, že to pomôže aj slovenskému výtvarnému umeniu, že to nebude jeden jediný segment slovenského výtvarného umenia, ale že tu bude celé to široké spektrum, tak to myslím, že bude ako ďalší bonus toho, čo tá zmena priniesie. A teraz druhý bod, čo by som chcel, o financiách tu zaznelo, že Slováci ich majú a nie je problém, a štátna podkladnica určite má toho veľa. Možno vy žijete v takom svete, kde to nie je problém. Ja žijem vo svete neziskovky, kde je každé euro problém. To znamená, keď sa objaví inštitúcia, ktorá dostáva 300 000 eur ročne a urobíte výstupy, aká oni urobili a má 11 zamestnancov. A potom je inštitúcia, ktorú oni spomínali, Slovenské centrum dizajnu. Môžete mi ukázať, prosím vás, stránku Slovenského centra dizajnu na internete? Ukážte stránku Slovenského centra dizajnu. Slovenské centrum dizajnu. A si to porovnajte. Aké sú tam výstupy za tých 325 000 eur a aké sú výstupy v prípade Slovenského centra vizuálnych umení. A tam je 14 zamestnancov a tu 11 zamestnancov. Tak si poviem, prečo by mal štát dotovať takto veľkoryso čosi, čo nefunguje? Áno, nech štát necháva 300 000, ale dá do ruky niekomu, kto s tým vie zodpovedne narábať. Kto s tým vie zodpovedne narábať. To znamená, tie peniaze, o ktorých sa vraví, že tu nie sú problém, sú problém, lebo sú zle využité. A to je pravda, čo oni hovoria, že je 300 000 štát a 120 000 Tatrabanka, dohromady 420 000 eur, čo je ako naozaj skvelý, ako veľký rozpočet, ale keď idete do detailov a si poviete, ako je to často zneužívané tie peniaze, akým spôsobom sa strácajú, že niekedy človek má pocit, že je skôr tá schránková firma a nie inštitúcia, ktorá sa venuje výtvarnému umeniu, tak si myslím, že je správne, že odrazu budú mať o mnoho väčšiu kontrolu v Slovenskej národnej galérii, kde sú ľudia, ktorí tomu rozumejú. Tu, keď oni prídu a povedia, kurátorka má mať honorár 5 000 eur. Poločný plat kurátora v Slovenskej národnej galérii.
A tu sa povedám, tak asi hej, sa to tak platí. No dobre, prečo by nedostala? No áno, veď mohol pracovať rok, mohli ste dať 12 tisíc. Takže, áno, takže... Nemôžeme to nejak moderovať, lebo... Môžem dokončiť. Laco, a nie, vy ste hodinu a pol ste hovorili. Ja nemohol hovoriť 10 minút, nemôžem hovoriť... My nie sme kolektív. Ja to len dokončím, ja som ti, Laco, neskákal do reči. Neskákal som ti. Takže, to je... A ja urážam nikoho? Áno, lebo to mi presne pripomína. Ja hovorím o tých 300 tisíc eurách. Čo, sa tým si sedím. Co povedal, oni vidia, jeden, vy ich ovládate, ja ich kariér, no tak presne, tak mám právo povedať. On nezačíta ním skákať, takisto som vám neskákal do reči. Mne necháte dohovoriť. Pán Macek, poprosím vás dokončiť. Dobre, ja by som ako dokončil a povedal, že vlastne od tej stratégie, od toho štatútu, až tým peniazom si myslím, že je správne, že to ide do Slovenskej národnej galérie. Tak to je všetko. Ďakujem. Ja po tomto všetkom, čo som tu počul, budem hovoriť len za seba, aby bolo jasné, že nie sme kolektív, alebo niečo, čo myslí jedným spôsobom. Ja si myslím, že ten čas pred pánom Macekom tu na hovorili svoj právni kompetentní ľudia, a to nebolo kolektívne žalostenie. Ja urážam, keď niekto pred mojimi očami transformuje to, čo som povedal, do podoby nejakého bedákania a tak ďalej. To je predsa, ani keby ste lekárovi diagnózu, keď vám povedali, že bedáka. To nie je pravda. Pravda je v tom, čo sme tu všetci počuli. Každý zo svojho pohľadu a kompetentne. A to, ako to bolo prednesené, no mne to pripomenulo jeden môj morbidný zážitok z roku 1987, keď ma vyhadzovali z roboty z Mestskej pamiatkovej správy ako archeológa za Bratislavu Nahlas. Tak tiež mi najprv prečítali moju pracovnú náplň. A potom už bolo jasné, že musím odísť. Ale princíp, o ktorom my tu hovoríme, není princíp administratívnej opozície, není princíp úradovania. Toto bola reč jedného úradníka, ktorý vie, ako má tých ľudí dostať tam, kde není tvorivosť. Zásadne si myslím, že ľudia, ktorí hovorili pred pánom Macekom, hovorili pokojne, vecne, zodpovedne, objektívne a nevymýšľali si pred našimi očami nič, čo nie je pravda. Všetko to, čo povedal o našom doterajšom stretnutí pán Macek, je humbuk a ideologická lož. Tak to robili politruci predsa. A my tu sedíme a nás to netrápi, že nás niekto uprostred deja označí za užalostnených bedákačov. No to je, podľa mňa, ja si to vyprosujem. A človek, ktorý toto vraví, nie je odborník, pretože do role jediného patentného odborníka na čokoľvek sa mohol postaviť len v minulom režime politruk. A to ja už nechcem, aby sa opakovalo. To je moje proste zásadné rezume z toho, čo som počul v tomto príhovore. Ja by som chcel povedať, že vzácne sme sa ako keby stretli alebo zhodli v jednej veci, že to dneska nie je problém finančný, že to nie je akýkoľvek iný, že to je problém personálny. Konečne to tu zaznelo, že proste... Ale potom, ospravedlňujem sa, pán profesor, ja si vás veľmi vážim za vašu prácu, ktorú robíte, najmä Mesiac fotografie vždy bol hviezda. A rozumiem úprimne, že ste sa naštvali, keď ste tu proste prišli v zhone, ktorý každoročne proste absolvujete a vedenie vám proste neotvorilo tie dvery a postavili sa proti vám, proti takej značke, akým je Mesiac fotografie. Ja tomu rozumiem ľudsky, že vás to muselo až naštvať. Viem si to predstaviť a chápem vás. Ale mňa desí, že dneska máme opäť čas, keď niekto má takú moc, že pohne prstom a minister kultúry zmení zriaďovateľov, aby vyriešil personálny problém. Tak toho sa desím. A desím sa toho o to viacej, že dnes, pán profesor, vy reprezentujete týchto ľudí. Tak to som v šoku, priznám sa. To som netušil, to som sa teraz dozvedel tu. Ja som zdesený, lebo ešte raz hovorím, klobúk dolu k vášmu celoživotnému dielu a tým, čo to teraz tu rozprávate, vy popierate úplne všetko, čo ste robili doteraz. Predsa zostaňme ľudia pre Boha. Ak je to dneska personálny problém,
tak je to veľmi jednoduché. Minister kultúry zavolá zodpovedných zástupcov inštitúcie, urobí ročný rozpočet alebo dvojročný odpočet činnosti, vyhodnotí, čo sa urobilo a čo nie, povie, ako si to predstavuje, čo ako zriadovateľ určil tejto inštitúcii, dá im nejaký čas, dokedy to majú zabezpečiť, aby fungovali v zmysle štatútu, a keď nie, tak odvolá. Má to v kompetencii, môže to urobiť. To je proste 5 minút. Ale meniť zriadovateľa, všetky tie tance, ktoré sa tu udejú, a ešte k tomu provizóriu, lebo bol som 7 rokov v Národnej galérii a celý čas platilo, že tieto činnosti zaťažujú Národnú galériu, že to sú navyše. Za tým nemôže byť nič iné, len výsostne osobné záujmy odstrániť toto vedenie. Ak to je personálny problém, treba ho pomenovať a treba ho personálnym spôsobom riešiť. A nie tance po slovensky, že chceme sa tu poškrabať, ale prosím vás, urobte to za mňa vy. Tak to mi pripadá ako už naozaj kocúrkovské príliš na môj vkus. Príliš. A nikto, čo tu sedíme, a či na jednej alebo na druhej strane, nie je toho hoden, lebo práca každého jedného z vás na poli kultúry si zasluhuje minimálne do kamene vytesať. Tak neznižme sa k takýmto veciam, lebo to je ostuda, medzinárodná ostuda. Veď toto dneska nie je otázka len bratislavská záležitosť. My sme dneska súčasť Európskej únie. Veď hamba mi ma fakt schovala, že... No, musím položiť jednu otázku. Ja nie som teda priznaná ako diskutujúca. Pracujem v Národnom osvetovom centre. Nie som v úzkom vedení. Ale pokiaľ viem, celá tá debata, nechcem mikrofón, a celé to, čo sa deje, vzniklo na základe toho, že Kunsthalle nechcelo byť pod Národným osvetovým centrom. Teraz mi príde úplne absurdné, ako riešiť otázku, že prečo má ísť pod SNG. Pokiaľ ja viem, tak preto, lebo nechcelo byť pod Nockou. A to je, ako, je to takto, alebo to tak nie je? Nevzniklo to z toho, že ste chceli ísť preč spod Nocky? Že to nespadlo len tak z neba? Že vás chcú preradiť pod SNG? Ale však stále hovoríme o tom, že sa musia osamostatniť. Ale veď áno, lenže tá debata sa tu vedie v duchu, akože z ničoho nič sa niekto rozhodol, že pôjde Kunsthalle pod SNG. No, ale vy sami ste lobovali na ministerstve kultúry, pokiaľ viem, aby ste neboli pod Nockou. Takže ako toto by som chcela vedieť odpoveď na túto otázku, či je pravda, že ste chceli ísť preč od Nocky. Lebo to potom odpovedá na otázku, prečo sa mení zriadovateľ. Myslím, že viacerí tu odpovedali na jednu základnú otázku. Ambícia ísť pod Nocky neznamená ambíciu ísť pod SNG. Ja som hovoril o tom, že tiež sa chcem dozvedieť aj z tejto debaty, prečo pri Kunsthalle neprichádza k normálnemu, najlepšiemu riešeniu, a to je, že Kunsthalle bude samostatná organizácia. Existujú tu číselné predpoklady, existujú tu predpoklady k tomu, že by to asi bol ten najlepší možný scenár, ktorý si Kunsthalle zaslúži aj z hľadiska historických. To, že tu medzi časom sa debata posunula aj k tomu, že naozaj sa môžeme domnievať, prečo sa deje to, že ambícia nebyť pod Nockou sa pretransformováva na nanútený scenár byť pod SNG, a je čím ďalej viac jasné, že to je otázka, predpokladám, že nejakých personálnych výmen. Na to potrebujeme nejaké krytie, že to teda nejde, to asi budete vedieť vy. Prečo vás nechcú napriamo pred verejnosťou, pred novinármi, pred všetkými odvolať? Neviem, či to trvá 5 minút, ale nebude to taký zložitý proces, ako naozaj, že niekto si v tomto štáte vymyslí, luskne prstami a mení zriadovateľov a nás stáva pred pozíciu, že v podstate áno, chcel som sa na to dívať z nejakej ambície odborne. Aký to má význam? Tu nás sme dostali výklad, že teda nenapĺňajú. Ja vás, vy ste tu hovorili, ja si nedovolím túto slečnu tak ukolovať, ale skúste si pozrieť SNG stránku na takomto zariadení. Nič tam nekliknete. Proste a vieme, čo to stálo, vieme, za kými to... Čiže my hovoríme, že inštitúcia ako SNG, kde vy hovoríte o tom, že neexistuje tu stránka, nás zachráni. Ja si myslím, že
Kunsthalle má dostať šancu na to, aby s rozpočtom, ktorý máte aj rozpočtové nároky vyššie, alebo akým spôsobom, poďme sa o tomto pobaviť. A absolútne s vami v jednej veci súhlasím, že keď to potrebuje výkon kontroly, už sa konečne raz zamerajme vôbec aj v kultúrnom svete, nielen v zdravotníctve, lebo aj tamto celé zlyháva, že keď niečo nie je odrátateľné, niečo vyplýva zo štatútu, poďme pustiť reálnu kontrolu, nie kvôli tomu, aby to vyhadzovalo stále ľudí z roboty a všetci sa strásli pred výkonom kontroly, lebo ten kontrolór je nejak politicky motivovaný, ale preto, aby sme zlepšovali činnosť. Zachráni nás to pred 400 miliónovými zdravotníckymi dlhmi, zachráni nás to aj v kultúre, aj v každom jednom rezorte. Teraz máme na vrchu, bude školstvo. Školstvo bude do nemoty, kým sa nám nepodarí to, že akým spôsobom to budeme financovať. Nechcel som byť politický, ale hneď všetci rečníci za sebou veľmi trefne pomenovávajú skutkový stav. Prečo pre Boha živého riešime problém Kunsthalle tým a ich ambíciu odpojené od nocky, že meníme zriaďovateľov. Čiže nemáme tak odvážneho ministra kultúry, ktorý jasne pomenuje stav, nie som spokojný s personálnym obsadením, sú to provokatéri, robia to takto, poviem to do médií a teda pristúpim k tomuto kroku. Alebo na to potrebuje toto mimikry zo Slovenskou národnou galériou a my sa budeme teda voľne dopátravať, kde je motivácia nesystémového, hlúpeho podľa mňa kroku, aby Kunsthalle s úplne iným instrumentáriom, ktoré potrebuje, išlo po CNG. A odpoveď teda jednoducho na tú otázku, ísť od nocky preč neznamená, chcem ísť po CNG, lebo je zlatá, normálna, najefektívnejšia cesta je, aby zriadovateľ SNG bolo, Kunsthalle bola samostatná organizácia. Veď sa tu nemotajme okolo, toto je podstata debaty. No, ale nebola takto celkom sformulovaná. Ja hneď odpoviem, ja som to. Ja len toľko, že zhodou okolností sme tu dvaja poslanci z opozície, čo naozaj není naša réžia, tu mal sedieť minister a asi by mal hlavné slovo. A obaja sa snažíme to nepolitizovať. My sme kritizovali to vládne vyhlásenie a nenosíme to sem. Preto je nám záleží naozaj, aby sme sa dohodli na tom, čo je evidentné. Kunsthalle bola provizórne pod niekým. Je najvyšší čas, dozrelo to, aby fungovala samostatne. V tejto situácii centralizácia takýchto kultúrnych ustanovizní, ktoré majú v istom zmysle protichodné poslanie. Protichodné, áno. Preto v Národnej galérii vyháňali alebo čelili žijúcim autorom, tak jak to tu bolo opísané, lebo oni to necítili ako svoje prvotné poslanie, lebo naozaj sú strážcami a v istom zmysle správcami vizuálneho dedičstva a majú čo robiť, aby ho sprostredkovali. Čiže je to zníženie plurality, zníženie kultúrnej pestrosti a centralizácia na takom mieste, kde vôbec nepatrí. Ak je ale dôvodom to, čo predrečník, kritik, teda Kunsthalle hovoril, že kurátori Kunsthalle by mali dostať kurátorov, ktorí ich trochu napravia, tak potom sme v holej politike a to, čo sme my nechceli dvaja povedať nahlas, že niekomu možno vadí postoj k utečenectvu, ktorý tu môžete vidieť, že je to holá politika, že je to teda citlivá téma a preto ju minister nemôže povedať nahlas a ide odstrániť vedenie Kunsthalle za to, že politicky prekáža obsah, ktorý robí, tak potom už tú politizáciu sme sem naozaj nepriniesli my, ale potom si ju pomenoval práve ty, že vadí spôsob výberu a spôsob rozhodovania tohoto manažmentu a teda vlastne sme to rozbalili. Vadí v takých citlivých veciach, ktoré minister nechce povedať. Nechce s tým výzvon. Nechce povedať, že kvôli výstave, ktorá sa týka našej necitlivosti alebo citlivosti k utečencom, ktorá je podľa mojej mienky vydarená a ide absolútne presným smerom. Nechce to povedať, lebo to je aj medzinárodne citlivé, aj domáco citlivé, tak sa vymyslela presunutie vôbec nie za to, že nocka alebo nenocka, tak ako si tu pani myslí, ale za to, že je to kepienok, zámienka, zástierka. Tak teda potom nazývajme veci pravými menami. Ale ak by mu išlo o kultúru, opakujem,
z provizória do iného provizória, to je nezmysel. Jedným uznesením s tými istými peniazmi môže urobiť samostatnú inštitúciu a ešte by sa aj zapísal do tohoto príbehu Kunzhalle, ktorý bol naozaj ťažký pôrod. Všetci sme za tých 26 rokov ho sledovali a môžeme byť radi, že nejaké Kunzhalle je, ako tá živá protiváha, alebo tá prejav, alebo priestor pre tú živú kultúru, o ktorej som už predtým hovoril, že je svojím spôsobom na inej lodi, než je tá kultúra akceptovaná, tá kultúra, ktorá už sa stala súčasťou kultúrneho dedičstva. Takže ak centralizácia ide o to, aby kurátori dostali kurátorov, tak je to holá politika, je to zástierka na likvidáciu nevhodne sa chovajúceho vedenia Kunzhalle. Páni, čo s tým? Ja by som začal ešte krátko odpoveďou, ktorú držím. Ja som samozrejme po voľbách napísal list pánovi ministrovi kultúry a písal som mu o tom, že by sme sa mali vrátiť k tomu, na čo prislúbil debate o tom, čo z SCVU, pretože spolupráca s NOC sa už dlhodobo ukazovala ako neudržateľná. V tomto liste som spomenul niekoľko argumentov, ktoré by komplikovali náš prechod pod Design Centrum, pod Národnú galériu. Načrtol som vlastne, ako by fungoval náš rozpočet. A teda tie v dlhodobej debate bola prítomná delimitácia pod Design Centrum, Národnú galériu alebo osamostatnenie. Ja som očakával, že na základe tohto listu dôjde k debate, ktorú sme medzi tým začali moderovať s generálnymi riaditeľkami Kodoňovou a Komárovou a bol som presvedčený, že za prizvanie sekcie ekonomiky, ktorá posúdi, či sme s Národným osvetovým centrum tie rozpočty urobili správne, dôjde k nejakej debate na základe argumentov. A ešte keď som sa minulý týždeň dozvedel, že prechádzame pod Slovenskú národnú galériu, tak som to nepovažoval za koniec sveta, lebo som si myslel, že však zdvihnem telefón, zavolám Sandre Kusej a budeme hovoriť o tom, ako to ona vidí, ako toto prebehne, ale nestalo sa nič. Ja som vlastne s nikým na ministerstve o týchto veciach nehovoril. Nepodarilo sa mi, aj keď som sa viackrát pokúsil nadviazať komunikáciu s Alexandrou Kusou, čiže my vlastne sme v situácii, kedy nemáme žiadne informácie a kedy vidíme, že bolo uskutočnené rozhodnutie bez toho, aby sa prihliadalo na akékoľvek argument. Ale iniciovali ste vy to, že nechcete byť pomockou. Iniciovali ste to ešte minulý rok, lebo teraz sa zrazu z toho robí... Pani generálna riaditeľka Národného osvetového centra sa nám minulý rok takto na každý týždeň na porade vyhrážala, že nás dá pod Národnú galériu. Lebo jednoducho tie svoje Juraj, vy sám teraz hovoríte, že ste ten list napísali ešte minulý rok a že ste tam napísali aj túto možnosť. Nie. Áno. Teraz to som do listu ministrovi po voľbách napísal, že aké sú rizika nášho prechodu pod Národnú galériu. Hovoril som konkrétne o Tatrabanke, o našom generálnom sponzorovi, pretože bez 120 000 od sponzora nebudeme vedieť schopní zabezpečiť činnosť. Rád by som sa ešte ale vrátil k tejto výstave Strach z neznámeho, pretože samozrejme sme si uvedomili, že má pomerne výbušný potenciál a fascinujúca bola pre mňa informácia od jednej veľvyslankyne, ktorú nebudem teraz menovať, ona mi povedala úplne iný spôsob čítania tejto výstavy. A ja som zostal ako obarený, lebo ma vôbec toto nenapadlo. Hneď som to hovoril Lenke Kukurovej, kurátorke výstavy, ktorá tu je tiež medzi nami. Táto pani veľvyslankyňa mi hovorí, že toto je výstava, vďaka ktorej váš minister zahraničných vecí nazbiera pozitívne politické body. On sa ide uchádzať o generálneho tajomníka OSN a minister zahraničných vecí, aj minister kultúry budú radi, že ste túto výstavu urobili. Možno vám to nepriznajú, ale budú vďaka tomu mať aj niečo, čo hovorí o problematike utečeneckej krízy aj z iného pohľadu. Ja som chcel len povedať ešte taký hneď to odovzdám, to slovo. Som chcel povedať ešte taký vlastne bod k tomu, že v priebehu nášho pôsobenia dvojročného, naozaj si treba uvedomiť, že od prvej výstavy dodnes prebehol 1,5 roka. Od prvé otvorenia prvej veľkej výstavy doteraz prebehol 1,5 roka. Za ten čas, čo sme tu, som si uvedomil, že narážame stále, ale teda viackrát narážame na to, že tá politická objednávka
a teraz to myslím v tom dobrom slova zmysle, tá kultúrno-politická objednávka, k inštitúcii typu Kunsthalle, typu Bratislavskej Kunsthalle vlastne nikdy nezaznela. Pretože ten celý, tá celá energia 20 rokov sa sústredila do toho, založme tú Kunsthalle, a tá energia sa vyčerpala vo všetkých ohľadoch. A tým pádom, keď tá Kunsthalle vznikla, tak tá kultúrno-politická objednávka bola absolútne vágna, úplne nejasná. A v tejto situácii, inak pozrite si strategický materiál ministerstva kultúry, kultúrnej politiky do roku 2020, tam o tomto nie je ani slovo. A celý materiál kultúrna politika je o tom, že čo musíme urobiť. Tam nie je, že ako to urobíme konkrétnymi krokmi, čo by sme mali spraviť. To znamená, že to je absolútne vágny materiál. Čiže neexistuje žiadna jasná kultúrno-politická objednávka, ako má Kunsthalle fungovať. A v tej situácii pred dvomi rokmi vznikol v prípravnom výbore štatút, ktorý naznačil všetky možné spektrálne činnosti, ktoré by Kunsthalle mohla vyrábať tak, aby si robiť tak, aby si Kunsthalle vybrala počas toho prvého svojho obdobia fungovania to, čo v danej chvíli je najvhodnejšie, na čo budú peniaze, na čo budú personálne kapacity a podobne. Je absolútne absurdné, ale musím povedať, že v tomto sa pán Macek zhoduje s vedením NOC, vyťahovať neustále jednotlivé body tohoto štatútu, ako keby protiargumenty proti nám. Prečo my sme, ale v rámci toho štatútu sa musí uznať, že urobili kopec vecí, ktoré boli v možnostiach 14 a predtým 10 a predtým 8 ľudí za 1,5 roka, respektíve 2 roky spraviť. To je len môj komentár. Poprosím, pán profesor. No ja by som len pár vied povedal. Tento problém vznikol okolo roku 2000, keď sa prvý raz dostala téma Kunsthalle do priestoru. A keď sa prejednávala táto téma u Kňažka, teda okolo 2000 na kolegiu, tak sme sa dozvedeli, že práve v tom čase minister Mikloš urobil audit, v ktorom zistil, že polovica kultúrnych inštitúcií je zbytočná a bolo by ju treba zrušiť, lebo kultúru si má každý platiť sám, hej. No, z toho dôvodu nebolo možné urobiť inštitúciu ako samostatnú. Tak prišiel tento nápad, že pokiaľ by sa to prifarilo k design centru, tak by to bola záležitosť jedine ministerstva kultúry a teda Mikloš by do toho nemohol hovoriť. No a tam vznikol oheň na streche, pretože logicky sa to dostalo do vytvornej obce, ktorá bola rozbitá, tak jak je teraz rozbitá a ktorá nie je schopná ani v tých základných parametroch teda svojho vlastného remesla sa zjednotiť na nejakom postupe. Pokiaľ sa nám nespojíme a túto dogmu nejakým spôsobom nezrušíme, že teda je možné založiť novú príspevkovú organizáciu v oblasti kultúry, tak sa ďalej nepohneme. To znamená, že sa stále hľadá náhradné riešenie, raz teda to bolo design centrum, teraz je to bolo to nocka, teraz to bude SNG, čo je samozrejme nesmysel. Už pri farení k nocke tam bol základný ideový rozpor. Preto Národné osvetové centrum je určené pre kultúru, pre ľud. Kdežto Kunsthalle bola pojednaná ako super elita svetového formátu. Hej? Čiže skôr či neskôr tento konflikt bol naprogramovaný a bola len otázka, či vznikne včera, dnes alebo zajtra. Či na to pokáže pán Macek alebo niekto iný, hej? No, to znamená, že ešte by som mal kritickú poznámku k tomu, že sme si zvykli už od čias zachraňovania kultúry, že okamžite ideme na verejnosť a exhibujeme pred médiami. Hej, to je samozrejme zaujímavé. Média 2, 3, možno týždeň alebo 3 týždne sa s tým bavia a potom ich to prestane baviť. A na konci sú zase všetci porazení výtvarníci, hej? Aj toto stretnutie je samozrejme kontraproduktívne, lebo sa to bude premierať v médiách,
samozrejme už sú do toho zatiahnutí politici, samozrejme nájdú sa zase kontraktori, to zase použijú. Bolo, keby ste boli urobili takéto stretnutie, preto všetci vieme, kto sú tu relevantní ľudia v kultúre, ktorí majú svoju autoritu, majú svoje zázemie a nejakých podporovateľov. A boli by sme sa mohli spolu dohodnúť a vytvorili lobistickú skupinu, tak určite dosiahneme viac. Ja len veľmi v krátkosti zareagujem na slova pána Macka, pretože to bol vlastne taký monolog, ktorý sa ťažko dal prerušiť a odznelo v ňom podľa mňa veľa vyjadrení, ktoré sú spochybniteľné a ja sa teda vyjadrím jednému konkrétne. A to ste hovorili vlastne o tom, akú úroveň, akú odbornosť má táto výstava a ja sa teda nebudem zastávať svoje kurátorské práce, ale musím sa zastaviť týchto umelcov, ktorí vystavujú priamo v tomto priestore, že za mnou je dielo Dana Peržovského, rumunského umelca svetovo uznávaného, ktorý mal solovú výstavu v Museum of Modern Art v New Yorku. A na druhej strane dielo Kateřiny Šedej, českej umelkyne, tiež svetovo uznávanej, ktorá mala solovú výstavu v Tate Modern. Takže verím, že uznáte, že toto je asi odbornosť alebo úroveň, ktorá je naozaj svetová. Ďakujem. Ja predtým, než by sme prešli k ďalšiemu bodu, lebo neradi by sme skončili iba bezbrehou, širokou debatou, radi by sme spísali niekoľko vied, urobili komuniké z tohto stretnutia, tak by som rád ešte ponúkol možnosť na dve otázky. Tak keby ste niekto z publika mali nejakú otázku alebo príspevok k tejto téme, tak nech sa páči. Ja mám iba faktickú poznámku, nefunguje stránka. To bol Juraj Kováčik. Hentak. Ďakujeme veľmi pekne. Ešte nejaká otázka? Ak nie, tak ja by som rád na tomto mieste záverom povedal, že tie otázky, ktoré sme otvorili, tak by sme radi nejakým spôsobom vám dali vedieť. Neviem v tejto chvíli povedať, či urobíme ďalšie takéto stretnutie. Ja som každopádne plánoval poskytnúť vám informácie. Myslel som, že z toho ranného stretnutia na ministerstve kultúry budem vedieť konkrétne fakty, ktoré vám budem môcť povedať. Zatiaľ nevieme nič. My by sme radi tieto informácie vám poskytli. Čiže v tejto chvíli by som sa vám rád poďakoval za vašu účasť. A rád by som pozval vlastne tých z vás, ktorí by ste mali záujem, že by sme urobili teraz spoločné komuniké. Takže ďakujem vám veľmi pekne za účasť. Richard, chceš niečo povedať? Takže ďakujeme a pekný večer vám prajem.